Takže priatelia, vítajte u mojom ďalšom pokračovaní môjho podcastu s názvom 30 minútovka. Tento podcast nebude len čisto zameraný na nejaké slávne osobnosti alebo na nejakých starostov, ale bude zameraný na každého a bude predovšetkým zameraný na ľudia, ktorí majú dôležitú prácu, ktorá je veľmi dôležitá a ktorú prácu treba oceniť. Vedľa mňa sa nachádza Ivanka. Ahoj Ivanka. Ahoj Samka. Ďakujem, že si prijala pozvanie do môjho podcastu. Ivanka vlastne je zamestnankyňa, pracovníčka, ona vám povie o tom viacej, Slniečko vo Štanici v centre. Takže poďme na to opäť 30-20 minút. Mám na Ivanku zaujímavé otázky o jej práci vlastne a poďme na to. Tak teda Ivanka, mal by som na teba ohľadom práce Slniečku. Tak mnoho ľudí nás pozná, vedia, že robíme dobrovoľníctvo, že som dobrovoľník Slniečku, že sa stretávame a robíme deti šťastnými. Takže taká moja prvá otázka vlastne od začiatku, že prečo si sa vlastne rozhodla ísť týmto smerom, pracovať týmto smerom? Tak to bolo skôr také, ani nie, že nejaké rozhodnutie veľké. Ja mám vyštudovanú obchodnú akadémiu, ale vlastne skúšala som študovať aj vysokú školu, čo sa mi na prvýkrát nepodarilo. Takže som si našla zamestnanie v takejto sociálnej sfére, čo prvé zamestnanie bolo tiež vlastne s klientami s mentálnym a telesným postihnutím. A to ma vtedy vlastne prišiel taký zlom, že som zistila, že vlastne vôbec sa nechcem venovať ďalej nejako tým ekonomickým smerom, ale že možno týmto sociálnym. Takže to bolo také prvé moje zamestnanie, že kde som vlastne prišla. Že si to vyskúšala, že sa ti to zapáčilo, že takáto vlastne práca. Nadviazal by som tak na ďalšiu otázku, že pamätáš si svoj prvý deň v práci, aký bol, ako si sa cítila, lebo veľa ľudí nevie si predstaviť pracovať tu v Slniečku alebo v iných centrách a byť pri tých deťoch, byť pri tých ľudí. Tak či si pamätáš, aký bol teda ten tvoj prvý deň? A neviem, či bolo to tu v Slniečku alebo v inom centre, ale aký bol teda ten tvoj prvý deň, či si na ňo pamätáš? Pamätám si určite, že si to je také zapamätateľne, že každý si pamätá niečo z toho svojho prvého dňa v práci. No a ak myslíš konkrétne sem v Slniečku, tak to už som prišla trošku taká oťukaná tými predchádzajúcimi zamestnaniami. No a keď nejak môžem ťa prerušiť, a keď skúsime úplne ten prvý deň, neviem, či to bolo v Horelici, či to bolo v Čadci. Áno. Vtedy ako to bol prvý deň? To bolo také skôr, že mala som, že to bude jednoduchšie, som si myslela, že možno aj také väčšie očakávania, že prídem a hneď možno budem vedieť alebo hneď nabehnem na ten systém, len potom rýchlo, ako sa hovorí, som prišla na to, že vlastne každý človek, či už s mentálnym alebo s telesným obmedzením je iný a vlastne individuálne musím ku nemu pristupovať, takže vlastne už od toho prvého dňa som tak rýchlo nabehovala na tento systém, že vlastne som zistila, že asi každého bude musieť, ku každému si nájsť nejakú tú inú cestu trošku. Takže takto si ja pamätám ten prvý deň, ale nemala som ako nejaký strach alebo niečo, ako stále ma tak hnalo niečo dopredu, že som sa v tomto našla. Veľa ľudí je vystrašených, keď tu prvýkrát idú, robí im to zle a podobné veci. Tak s týmto som nemala problém, keďže aj doma máme dieťa, čo nie je úplne zdravé, takže som sa už aj v domácom prostredí s takýmito ľuďmi stretávala, takže sa mi to tak trošku aj tak preklenulo, takže ako čo sa týka nejakého, že sa mi niečo, takže s tým som nemala problém. Vlastne, čo je presne tvojou náplňou práce? Keď tak zrýchla povieš, že čo je presne tvojou náplňou práce tu v Slniečku? No, tak to by som aspoň tak zrýchlika prešla, keďže pracujem tu ako inštruktor sociálnej rehabilitácie a kultúrny referent, tak sa skôr venujem takým tým aktivitám priamo pre našich klientov, teda obyvateľov, zabezpečiť im celý ten harmonogram denný, či už sú to nejaké vychádzky alebo nejaké aktivity. Máme tu pekné prostredie v Slniečku, máme tu svoju vlastnú kuchynku, fitko, kde môžeme všeličo vlastne vyrábať, váriť si, chodiť cvičiť, pekná telocvičňa.
hobby dielňa, takže vlastne takýmto smerom, tak vlastne, aby nejak neupadali, nechradli, lebo že predsa u takýchto prijímateľov sociálnych služieb už nejaké nové veci ich nenaučíme, takže aby neupadali, ale naopak aspoň to, čo vedia, v nich stále nejako rozvíjať a snažiť sa aspoň udržať na takej hladine, aby čo najdlhšie to dokázali robiť to, čo vlastne oni dokážu. Takže to je taký aktivitu ako spoločne, ako už aj s tebou, keď robíme nejaké akcie, že sa snažíme aj vonku, ako ten kultúrny referent, trošku takú inú náplň, ale spája sa to samozrejme s tými aktivitami. Takže či už nejaké karnevály alebo spolupráca s inými organizáciami, či oni pre nás prichystávajú nejaké aktivity. Mohla by som spomenúť Mestskú knižnicu v Čadci, Múzeum Kysucké v Čadci, alebo taktiež aj rôzni športovci, ako teraz na Vianoce, veľmi pekná akcia, bola Vianočný stromček Vlci Žilina, takže takto nejako to funguje, tá náplň konkrétne mojej práce. Čo je vlastne na tejto práci také najkrajšie, aby sme stihli čo najviac otázok? Čo je na tejto práci také najkrajšie? Čo ťa vždy poteší, vyčarí úsmev na tvári? Alebo niečo podobné. Pre mňa je najkrajšie asi to, že vidím, že to dáva zmysel, tá práca, ktorú robím. Vidím, že aj pre mňa, ako pre osobu, že sa cítim dobre, keď sa mi niečo podarí, hej, že vidím, že tí klienti sú spokojní a samozrejme aj na nich, že keď vidíte, že nedokáže aj rozprávať, ale iba sa usmieje alebo pozrie tým smerom, keď ho niečo zaujme, tak už iba pre mňa je toto ako víťazstvo alebo niečo také, že áno, že robím to dobre. To tak a zasa tak druhá protikladná otázka, najťažšie. Čo je na tejto práci také najťažšie? Najťažšie asi možno si udržať aj taký ten zdravý odstup od nich, aby sme vlastne nejako... a sa moc do nich nevžili, hej? Tak, ako mne sa to stalo v jednej práci, to by som tak spojila, že musela som odtiaľ odísť a som to strašne zle znášala, takže už by som nechcela prísť do takej etapy, vlastne, že trošku si držať ten odstup, ako rozlišovať. Áno, že si mala ako deti svoje. Áno, tak. Rozumiem, áno, to je dôležité. Lebo je tam veľmi tenká tá hranica medzi tým a tým pádom, že aj keď oni majú svoje postihnutia, ale predsa dokážu veľmi rýchlo a veľmi často vycítiť, čo si k vám môžu dovoliť alebo ako na vás vplýva. Takže nie vždy je to dobre na to psychické zdravie ako na zamestnancov. Áno. A čo ľudia najčastejšie nechápu o živote ľudí s nevyhodneniami tu? Ako to vnímaš? Čo najviac na tých deťoch nechápu alebo celkovo čo nechápu? Ja to vnímam skôr tak, že veľa ľudí sa s tým možno tak nevie zmieriť. Že vlastne oni už nebudú nikdy zdraví, aspoň naši obyvatelia, čo sú tu, oni už nikdy nebudú lepší alebo zdravší, tak mám pocit, že niektorí možno aj čo majú doma takéto deti, že očakávajú viac alebo stále nejako dúfam, myslím, že to moje dieťa, vidím ho, že porovnávam ho so zdravými deťami, že ja ho chcem naučiť toto, ale ako keby nedokázali prijať ten fakt, že to u nich nie je možné. Tak ja to skôr vidím z tejto stránky. Že si myslím, že veľa ľudí má s týmto problém. Ako prijať vlastne. Asi myslím, že sa to často stáva možno tak v rodinách, ani nie možno u nás priamo v zariadení. Že ako rodič a vlastne dieťa, keď má takéto, má problém s tým. Sú to ťažké témy, určite. A ako si udržiavaš takú psychickú pohodu? Tak u nás v Slniečku máme supervízie pravidelne, takže to je vlastne taký rozhovor. Máme aj svoju internú supervízorku, vlastne, že sa stretneme, poviem aj pre ostatných, ako to funguje, nejaká skupinka alebo aj individuálne s tým konkrétnym supervízorom, buď u nás zo zariadenia, alebo chodí aj zvonku nestranný človek, by som to nazvala ako keby také psychologické sedenie, kde môžeme sa nejako vyrozprávať, či už máme problém s nejakým klientom, alebo niečo nevieme riešiť, alebo možno máme problém
sami so sebou, že so zamestnancami navzájom, takže vlastne máme takúto formu pomoci, že kde sa vyrozprávame, ako mne to osobne veľmi veľa pomáha. A hlavne ten názor, keď ja poviem, čo si myslím, a ten názor toho nestranného supervízora, lebo on ma vlastne... Kvázi. Tak. On ma vlastne vôbec nepozná, vie iba z môjho rozprávania, alebo že oni sú už tak naštudovaní, tak sčítaní tými rôznymi sedeniami, že vlastne oni už vedia, že kam to smeruje, alebo akú vetu mi povedať, že čo by ma trošku tak uzemnil, alebo povedal, toto robíš možno dobre, toto zle, alebo tam by si mal spomaliť, takže toto by som povedala, že mne osobne toto pomáha a už potom, keď sa už cítim naozaj, že taká vyťažená, tak to už mám tak odpozorované, že keď tak dlhšie ťahám, že keďže ja chodím na 8-hodinové smeny, že v kuse človek ide a potom takže sem tam to voľno určite padne. A on vám vlastne pomáha. Jasné, áno. Stáva sa ti, že prácu si nosíš aj domov v hlave, že ju prenášaš do domácnosti, napríklad manželovi, deťom, alebo že im to potom vadí, že si nosíš skrátka prácu domov? Tak u nás doma, že vraj to je, takže vraj hej, mi bolo povedané, ale tak ako nerobím to nejako náschvál, ale ako ja som taký človek, že keď niečo aj doma napadne ohľadom práce, tak idem a hneď to musím proste riešiť, tak možno aj toto im tak trošku ide na nervy, že vlastne keď som doma, že by som možno mala trošku upustiť, že riešim fakt, že iba doma rodinu a tak. Tak si nosíš prácu domov. Takže asi si nosím. Takže si nosíš, že sa to nedá, že zmyselne až. Jasné. Čo ti táto práca dáva ako človeku? Čo ti to dalo do života? Alebo... Tak stále mi aj dáva táto práca, alebo ako sa hovorí, že učíme sa celý život a stále nám niečo styky s ľuďmi, či už so zdravými, alebo s chorými, či už noví ľudia, alebo celkovo ľudia, s ktorými sme stále v kontakte, niečo dávajú, takže stále, každý deň je proste tu iný. Takže stále sa učím nejak inak možno reagovať. Ja si myslím, že trošku aj takú tú trpezlivosť. Lebo keď 100-krát od chorého, mentálne postihnutého klienta počujete, kedy príde Ježiško a kedy príde Ježiško, tak už aj človek trošku sa tak naučí reagovať na tú situáciu, lebo inak by ako zbláznil. Takže vlastne už, že jedným uchom dnu, druhým von, to som len dala akože taký príklad, že trošku tak, že, lebo ako to aj zdravého človeka dokáže to vytočiť, tak takže taká trošku taká trpezlivosť, že už veľa vecí aj tak vyradzujem bokom, že je to už ako nepodstatné. Takže asi tak teraz u mňa. Dosť podobná otázka. Zmenila ťa táto práca? Aká si bola pre tú prácu, aká si teraz? Či ťa nejako zmenila? Myslím, že určite ma zmenila už aj tými poznatkami, že čo sa týka aj komunikácie, rôzne vlastnosti, napríklad situácie, ktoré dokážem riešiť bez nejakého vypätia, alebo také, že tu sa dennodenne s takýmito situáciami stretávame. Takže by som povedala, že stále sa učím, ako už som už predtým hovorila, reagovať možno či tak, alebo tak, že ako najlepšie viem, že takže určite každá práca nás menia, každý jeden deň ma tu menia. Ovplyvňujú ma nielen klienti, ale aj kolegovia, všetci. Tak. Takže si myslím, že určite. Že určite to ide do osobného života. Ako sa aj hovorí, že tam, kde sme najdlhšie s tými ľuďmi, tak takí sme, tak myslím si, že asi čosi na tom pravdy je. Áno. Teraz, keď idem trošku bližšie ku tým klientom napríklad, čo robí tak klientom najväčšiu radosť tu? Všetkým, tak čo im najväčšiu radosť urobí? Tak oni radi papajú, tak samozrejme sladkosti, kávičku, si radi posedia pri kapučíne a tak podobne, ale majú radi aj hudbu, keďže my už tu máme málo tých maloletých detí, takže sú to vlastne dospelí ľudia, takže ale vlastne dušou stále deťmi, takže vlastne ako malé deti potešia sa aj či už nejakej hráčke, ale hovorím, že najviac asi tomu jednu dobrému jedlu. Áno. Ako klasické deti, že majú radi sladkosti, takže jasné, oni to majú radi. Z môjho hľadiska asi toto ja vidím, že to ich tak najviac poteší.
Sú medzi nimi silné priateľstvá, že spolu držia, že sa majú radi, alebo sú tam nejaké hádky, alebo ako to vnímaš, keď tu si každý deň s nimi, teda 8 hodín, Áno. či sú medzi nimi silné priateľstvá? Ako určite, lebo my sa tu snažíme, alebo oni tu vlastne žijú ako jedna veľká rodina, keďže niektorí sú tu už od malička z dojčenských ústavov. No to znamená od malička až do smrti, hej? Áno, Nástavbou áno, tu budú. dožívajú. Naši obyvateľia tu dožívajú vlastne oni už. Na celý život teda. Tak sa nikde nepremiestnia. Si už musia Takže, ale máme vybudovať tie tu. vzťahy. Takže si zajedno aj musia zvyknúť jeden na druhého, takže si myslím, že je to aj týmto trošku tak podmienené tie priateľstva, ale taktiež tu aj máme skupinku klientov, ktorí vlastne prišli z jedného detského domovu tu k nám ako skupinka, takže oni už v tom detskom domove držali spolu, tak je to cítiť aj tu, že sú takí spolu držia, zotrvávajú a tak. Poznajú sa, tak áno. Tak, detské áno. domov, asi z Turzovky, predpokladám, čo? Áno, Turzovka. Turzovka je taký najbližší detský domov. No a keď sa ešte opýtam, aj nejaké hádky bývajú medzi nimi, alebo hádky vôbec? Určite, o nejaké sladkosti, niečo také, čo? No, tak aj o sladkosti, ale ten má to, ten druhý nemá, alebo tak, alebo skôr je to ani nemožno tak, že konkrétne o niečo, ale by som povedala, že z toho psychického hľadiska, akože jedného niečo vyprovokuje a už ho automaticky sa pridá druhý. Áno. Že keďže tu žijú viacerí, dajme tomu aj na izbách alebo na jednom oddelení, tak samozrejme, áno, že sa to ovplyvňujú tie vzťahy, keďže sú v jednom kolektíve. Máte tu aj klientov, ktorí odchádzajú preč a chodia tu iba na deň, alebo vy ste zaradenie, kde iba musia byť večer, alebo aj niektorí, ktorí odchádzajú? My sme vlastne, že sú tu umiestnení na stálo, ale máme tu zo pár takých klientov, čo vlastne ešte majú nejakých rodinných príslušníkov, že iba takto na návštevy alebo na Vianoce, že si ich zoberú. Ale ako denný stacionár chodiť my nemáme. Že by ich tu vodili a potom si po nich chodili, tak toto nie. Prečo je dôležité, že tieto centra existujú a že sú vlastne? A že ich štát podporuje a že sú? Prečo si myslíš, že to je dôležité? Tak ja si myslím, že teraz by to práve naopak v dnešnej dobe malo stále napredovať takéto zariadenie, ako aj zo štátu byť podporované, lebo máme či zlú životosprávu a všetko viacej stresu a takže tie deti sa nerodia všetky zdravé. Takže a nie každý rodič možno zvládne sa starať v domácom prostredí o takéto dieťa, takže naozaj je potrebné, aby tieto zariadenia boli či už začlenení tým zdravotným personálom alebo nejakými tými inštruktormi, lebo že každý chce, aby viedol to dieťa vaše plnohodnotný život a keď sa nedokážem o ňo postarať doma, tak samozrejme treba ho dať do takéhoto zariadenia. Viem, že tam bude čo v najvyššej miere. Kde mu vedia pomôcť, čo vlastne potrebuje. Tak, a už to nie je ako kedysi, vieš, že si išiel kdesi, že zariadenia boli mimo civilizácie, postavené kdesi medzi horami. No my tu Slniečko sme ešte dosť tak ďaleko, ale to z toho hľadiska, že sme ešte dosť vo Šťadnici, tak tu ľaliky, že my sme ešte tak to staršie zariadenie, ale už tie novšie, už to nie je také, že tých postihnutých vyslovene mentálne, telesne, kde si skrývame a že to ľudia nejako taja. Aj medzi ľudí vlastne chodia. Chodia už ako normálni ľudia. Či už podobne, alebo... Takže snažíme sa ich v dnešnej dobe čo najviac začleňovať medzi tých zdravých ľudí, čo je akože veľký plus, že potom aj oni dokážu trošku napredovať. Máte tu aj nejaké deti, ktoré v niečom uspeli, nejaké súťaži alebo podobné veci? Mňa napadá tá biblická olympiáda. Biblická olympiáda, áno. Sú veľmi veriace tie deti, že veria veľmi. Áno, máme tu zo pár takých klientov, čo sa venujú, že tá pamäť je naozaj ako, keď jedno im neslúži, tak druhým zase, že ide. Tak boli na biblickej olympiáde, taktiež tu máme jednu klientku, takú Dominiku, čo nádherne maľuje, ilustrovala nám aj našu Slniečkovú, čo máme takú brožúrku. Áno, to som videl, veľmi krásna. Takže vlastne určite sa nájdú aj takéto talentované, ako sa hovorí, že Pán Boh mi kde si niečo ubral, ale kde si majú zase oni názvyš, takže aj takéto deti dokážu naozaj všeličo, takže máme aj my takýchto klientov. Keď ešte idem znova ďalšou otázkou, tak skôr na teba, že čo by si chcela, aby ľudia o tvojej práci
konečne pochopili. Tak ja by Si som... pochopila, asi si teda pochopila moju otázku, tak môžeš sa pokračovať. Ja by som skôr tak toto možno nasmerovala k tým mladým, že by som chcela tak dať do popredia, že aby tí mladí nás nejak nezahadzovali túto sociálnu prácu, lebo ako naozaj je to ťažká práca, či už ako opatrovateľ po tej telesnej stránke, že sa nadvíhajú, či pri tom kúpaní alebo prebaľovaní, hej, že je to fyzicky náročnejšia práca. Taktiež možno aj práca toho inštruktora, že v kúse ste s tými klientami non-stop a zase je to po tej psychickej stránke náročné, aby sa stále našli nejakí takí ľudia, čo vidia v tomto celom zmysel, áno. Nemyslím, že ako zamestnanie, ale možno trošku aj také poslanie. Si myslím, že táto práca je celkovo takým poslaním, že treba ju robiť trošku aj so srdiečkom. Čo si myslíš, že to je poslanie, práca? Už si mi odpovedala na ďalšiu otázku, tak teda myslíš si, že to je poslanie? Áno, určite. Nemyslím, nedá sa to brať ako prácu, že prídem, odrobím si 8 hodín, idem domov, ale musíš to brať aj tak so srdcom, s poslaním, že sa staráš o tie deti. Lebo si myslím, že by tu ten človek tak nevydržal. Áno, rozumiem, áno, však ako aj dobrovoľník tiež to tak vnímam a... Tak možno aj takých ľudí ako si ty, ako keď máme spolu, že za žiadne peniažky prídeš dobrovoľne, spravíme nejakú akciu spolu, takže na to, že si mladý človek, a keď vidí človek tie úsmevy tých detí, že sa im to páči, že im to spriedni ten pobyt a nebudú predsa tu, ale môžu ísť niekde inde vidieť svet, tak si myslím, že to veľmi tí deti poteší, pomáha. Áno. Takže toto možno. A oni si vážia hlavne tie drobnosti. Áno, hej, už si aj sám všimol, že... Vedia ich najviac vlastne potešiť a vedia byť si najviac rádi. Tak blížime sa už pomaly ku koncu, ale ešte mám nejaké otázku. Čo najviac Slnečko potrebuje ako ústav? Čo najviac potrebuje? Tak určite ľudí, ako som mu spomínala, týchto mladých, ktorí prídu, majú nejaké nové nápady, majú drive, hej, lebo keď si tu už dlho rokov, tak samozrejme či už si vyčerpaný, hej, celkovo z tej práce, či už po fyzickej alebo psychickej stránke. Takže určite tých nových ľudí, ktorí majú záujem vlastne pomôcť hlavne a cítia to tak, lebo ja si myslím, že keď to znútra cítiš, tak potom aj tá práca inak vyzerá. Ako keď len idem ráno, odrobím si svoje 8 hodín, ako si spomínala, potom ideš domov, ako aj sám si spomenul, že aj ty, keď tu k nám prídeš, že vidíš, že rád to robíš, že aj keď to robíš nežistne tú prácu, že vidíš, že ťa to naplní. Áno. Takže určite takýchto ľudí, možno podobných, či už v tvojom veku, alebo tak celkovo tú možno mladšiu generáciu. To potrebuje ľudí hlavne, aby to boli ľudia, ktorí sa majú o nich postarať, o klientov a ktorí vedia pomôcť. Keď bude kvalitný personál, tak samozrejme bude všetko kvalitné fungovať. Služby, to bude fungovať. Tak. Keby si mala možnosť sa vrátiť čase, neviem, 30, 40, alebo nechcem 20 rokov dozadu, teda asi 20 rokov by som povedal, asi áno tak, alebo 15, no a išla by si znova do toho, že by si išla znova tu pracovať a znova to študovať a znova týmto smerom, alebo keby si vedela, že čo to obnáša, tak už že by si do toho nešla. Tak ako určite by som išla, lebo stále mám ešte taký pocit, že som všetko nevystriedala, tie možnosti, čo sa týkajú tej sociálnej práce, aj keď som pracovala s týranými ženami, so starkými, s mentálne stelesnými, či deťmi alebo dospelými. Teraz ako profi rodič, že som aj doma mala nejaké detičky a starala sa nejakú dobu o ne, takže stále ešte v tej sociálnej sfére sú nejaké možnosti. Ešte som nebola napríklad s bezdomovcami alebo možno nejaké charity alebo takto, takže ešte nemám taký ten pocit, že by som z tejto sféry ako pracovne chcela odísť. Ako možno raz určite si myslím, že nie je to taká práca, že asi aspoň u mňa, že do dôchodku, keď to tak poviem, ale išla by si znova do toho. To určite by som. Že nezmenila by si to. Nie. Hovorila si, že doma detičky. Ako to bolo, že si zobrala z centra
predtým, Tak, nejaké áno. detičky domov? Áno, to bol ako Nakoľko, dočasný, alebo ako to fungovalo? to bol ako dočasný detský domov, vlastne, kde boli týrané ženy s deťmi umiestnené Aha, tak to iba... neboli klienti, ako sú tu, ale boli Nie, to len ako z rodín normálni. odobratí, keď bola nejaká ťažká Ja tak si im situácia. iba tak pomohla, že Áno, si ich zobrala. áno. Tak to neboli ako tu klienti, Nie, ale boli To to bolo ako ako zariadenie, kde... ľudia, ktorí boli bezdomová, mali Tak, nejaké ako v prvom problémy. rade ich Aha, sociálka áno. zobrala, dala do toho zariadenia, lenže tam mohli byť iba pol roka a cez to sa už riešil, kde ti detičky pôjdu. Takže po túto dobu, cez tento pol rok som ich mala vlastne doma u seba a fungovala ako profi rodič vlastne, že si zaplatený zariadením ako ich zamestnanec, ale všetko im doma, chodí s nimi do školy, varíš im, perieš, učí sa s nimi, spia u teba vlastne v tvojom rodinnom prostredí. Takže toto bola pre mňa naozaj veľká výzva, to bolo také prvé u mňa, taký veľký boom, lebo som vlastne nemala ešte svoje deti. Bola som mladá, hej, tak som si to predstavovala, ako sa hovorí, hurvínek v válku. Že požičaš nejaké deti niekomu. Tak, ale zvládli sme to a bolo to veľká Áno, výzva a bolo keď to sa akože dobre. Vrátime ešte k tomu slniečku. Slniečko má teda aj vlastnú kuchyňu, hej? Áno. Kde klientov vlastne varia, Áno. tak majú jedlo a aj klienti si môžu niečo sami uvariť, také niečo, Áno, že áno. majú tu možnosti. Máme tu terapeutickú kuchynku, kde tak pravidelne sa snažíme tak raz, dvakrát do týždňa ísť, či už si upiec nejaký jednoduchý koláčik, alebo na čo majú chuť. Oni dokážu, tí šikovnejší dokážu aj s nožíkom narábať, vedia aj krájať nejaký cestovinový šalátik, alebo majú radi vypražaný sír, že obaliť, trojobal, tak niečo jednoduché určite zvládnu. Máme aj svoj skleník, kde si pestujeme, takže z toho si potom aj robíme lečo. Aj iriska vonku, ako som pozeral, sú tam. Takže aj toto využívame, čo sa týka tej terapeutickej kuchynky. Takže je to také fajn, že aj sami si môžu urobiť šikovnejší čaj. Veľká, pekná. Áno, ako priestory sú naozaj tu super. Si myslím, že snažíme sa tu žiť tak ako moderne, tak rodine. pekne to tu vyzerá. Myslím, že je to tu veľmi návodné. Som rada. Aký má počet slniečko klientov? 105 máme 105 klientov, 105 vlastne ľudí. Ale z toho niektorí sú ležiaci, niektorí chodiaci. Áno, na vozíkoch a máme vlastne 5 oddelení, takže na niektorých sú pomiešaní, niekde si ležia. Tam sa to ráta do skupín, tuším, nie? Že sú áno, my máme tak pomenované tie oddelenia podľa abecedných písmenok a vlastne výchovu a tak. Áno, a každá skupina má teda asi iné postupy, iné... Áno, tam si už na každej je nejaký zamestnanec, inštruktor, ktorý si už tú svoju skupinku kvázi riadi. Áno. Že čo s nimi bude robiť. Dobre, tak moje otázky sú asi vyčerpané. Asi by som sa ťa už nič ďalej také neopýtal, čo ma napadala. Ale teda to najdôležitejšie, prečo je dôležité aj tento podcast, to video, je to, aby teda aby mladí ľudia pomáhali teda takýmto ľuďom, aby pomáhali teda Slniečku alebo iným centrám, aby sa zapájali dobrovoľne do takýchto akcií a do takých vecí. Súhlasí s tým, že je to teda veľmi dôležité, aby ľudia takéto niečo robili a pomáhali týmto. Nemyslím len nás ako Slniečku, ale aj v iných organizáciách. Áno, lebo tu sú sa asi také najznámejšie Slniečko. No áno, my sme veľké zariadenie. Ešte je, tuším, v Horelici v Čaci. Tak, Horelica je Čaca, Turzovka je detský domov, áno. A potom Byča. No, Byča po okolí. A potom už ideme Charity potom a tak. Potom už ideme ďalej mimo. Ale dá sa, ako aby sme ešte tak, ak na záver môžem povedať, že teraz, keď už aj nejakú takúto pomoc, že hovorím tým zariadeniam, tak sa mi aj často stáva, za čo by som chcela aj poďakovať, že som aj všetkým ľuďom vďačná, ktorí ma kontaktujú, či už aj osobne, alebo aj nejakým messengerom, že niečo majú, či už nejaké spoločenské hry alebo podobne. Takže sa mi stáva často, že napíšu, že ahoj, že máme toto, že nepotrebujete, tak je také fajn, že ešte stále sú tu teda nejakí takí ľudia, že ktorí chcú pomáhať aj týmto smerom, takže to je super. Tak to je veľmi krásne. Takže posúvame to aj do ďalších. Tak máme poslednú minútku a mňa ešte napadla taká posledná otázka, pikoška, čo by možno ľudí zaujímalo. Majú klienti aj sociálne siete? Môžu mať? Určite, áno, majú môžu svoje využívať mobily. Instagram, Facebook, áno. plnohodnotne. Áno. To je super, to sú určite radi.
Dobre, Ivanka, tak ďakujem ti za tvoju polhodinku, za tvoj čas, že si mi zodpovedala na moje otázky a že sme mohli takto dať do povedomia ľudí o práci vlastne Slniečku, ako to funguje, ako funguje tvoja práca a ako toto chodí. Tak ti krásne ďakujem. A ja ďakujem za Ďakujem. pokecanie.